Dobrý deň, vážení diváci. Veľká noc je za nami, tak sme si mysleli, že nás po tej očakávajú slnečné dni a ozajstná jar, ale stalo sa to, že sme sa 7. apríla zobudili v zasneženej starej pazove. Či budeme mať ovocie, najmä marhulia v broskine, ktoré boli v plnej kráse svojho kvitnutia, alebo ovocie v našich záhradách nebude, o tom sme všetci rozmýšľali po minulotýžňových chladných dňoch. Vyučovanie pokračuje diaľkovo a tak dištančne prebieha aj zápis detí do predškolských ustanovení, tiež do prvého ročníka základnej školy a o tom, že treba, aby sa deti učili vo svojej materinskej reči, o tom budeme hovoriť v pokračovaní tejto relácie. Tiež sme navštívili školu, lebo v 8. si prišli koncom týždňa na skúšobné testy do školy. Ak ste nemali oblievačov v tento veľkonočný pondelok, my vám dočaríme, ako je to na oblievačkách. Ale tiež predstavíme rodinu Turčanovú, čiže otca a syna, ktorí trénujú stolný tenis. Z cirkevného života uvedieme príbeh o živote jednej cirkevníčky, presnejšie Četi Kataríny Forgáčovej. A sú to iba niektoré z tém, ktorým sa dnes venujeme. Apríl je v znamení zápisu prvákov do základných škôl, no začal sa aj zápis detí do preškolských ústanovizní. Vyučovanie v materinskej reči je veľmi dôležité a preto na tom robí aj Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. A je to iba jedna z tém, o ktorej sa budeme rozprávať s predsedničkou Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, Libuškou Lakatošovou, ktorú vítam v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň. Hodne aktivít všívam si v rámci médií, v rámci spoločenských sietí, teda od stretnutia s učiteľmi, od rozdeľovania tabletov učiteľom slovenčiny, ale aj grafických tabulí v školách, v školách ktoré podporili vlastne prípravu online výučby cez stretnutie Národnostných rád na úrovni republikovej. Ale aj ak hovoríme o prostriedkoch, ktoré ste dostali z pokrajinského rozpočtu, hodne aktivít naozaj v priebehu minulého mesiaca, ale už aj začiatkom tohto. E, tak možno, aby sme začali so školstvom, lebo s tým budeme aj v, po v pokračovaní. Tomu sa venujeme aj v pokračovaní. E, teda podpora zápisu do slovenských tried, do slovenských škôl. Čo tu Národnostná rada robí s so ohľadom na to, že teda mali sme aj stratégiu vzdelávania, čiže spoločenský dialog v Palácii Srbska a to polovice mesiaca marca? No, v prvom rade ďakujem, že ste ma pozvali a práve v perióde, keď trvá zápis žiakov do prvej triedy základnej školy, s vyučovacím materinským jazykom. Vieme, že Národnostná rada má štyri oblasti, v ktorých má svoje ingerencie, alebo ako by som to povedala, autonómiu. Jedna z tých oblastí, pravda, je aj vzdelávanie. Z tohoto, čo ste vy dnes napočítali, vidno, že sme sa fakt najviac venovali vzdelávaniu, čo neznamená, že sme druhé oblasti zanedbali ale jednoducho sme sa snažili prispôsobiť takejto situácii, aké ju máme, čiže epidemiologickej, ktorá nie je veľmi prajná. No snažíme sa všetky naše aktivity zosúľadniť s tým, čo odporúča aj krízový štáb. Viete, nie sú to klasické aktivity, zväčša sú to online aktivity, alebo ak sú nejaké stretnutia, tak v menšom počte. Keď hovoríme o vzdelávaní, vieme, že je veľmi dôležité, je to, hádam, základ v živote, na ktorom sa potom robí nadstavba a snažíme sa apelovať na všetkých, aby zapisovali svoje deti do základných škôl so slovenským vyučovacím jazykom, vlastne so svojím materi vyučovacím materinským jazykom, lebo štát, v ktorom my žijeme, nám dal na to možnosti. Keď na to máme práva, treba to aj využiť. Zápis sa začal začiatkom apríla a trvá až do 31. mája bežného roka. Tiež zápis aj do predškolských ustanovizní. V samej Starej Pázove tiež máme aj predškolské skupiny v slovenskom jazyku. A preto je to potrebné využiť. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby deti zdolali ten slovenský jazyk. O to budú bohači. Srbský jazyk že zdolajú, lebo je to jazyk prostredia, v ktorom žijeme a pravda, že je veľmi dôležité, aby sme ovládali aj slovenčinou, ktorá je naša materská reč. A samým tým si pravda, že chránime aj svoju kultúru, tradíciu, aj jazyk. Keď ide o zápis prvákov do základných škôl, chcem povedať, že aj Národnostná rada, ale aj Matica Slovenská v Srbsku sa snažia tých prváčikov odmeniť ďakujúc projektom, ktoré sa píšu na Úrad pre Slovákov žijúcich zahraničí, ktorý každoročne naozaj podporí finančne kúpu pre každého nášho prváčika v ško základnej škole so slovenským vyučovacím jazykom, s príborom, knihami, táškou. Je to taká pekná, pekné gesto, ale aj pomôcka aj pre tých prváčikov, ale aj pre rodičov. A je toto hádam aj možnosť, aby som vyzvala všetkých rodičov, aby pouvažovali nad tým, že si môžu zapísať dieťa do slovenskej školy, čiže do základnej školy so slovenským vyučovacím jazykom. V Starej Pazove je to specifické. Sú to dosť miešané mážostvá. Pravda, že každý rodič má právo sa rozhodnúť, ako chce, a do ktorej školy, aby mu išlo dieťa. No, ale ja apelujem aby si predsa rozmysleli Slováci tých zmiešaných manželstiev, že by bolo dobre, aby si zapísali deti do slovenských tried. Chcem povedať, že je to výhoda, že tie triedy sú aj menšie. Inak sa tam pracuje so žiakmi. A tiež chcem povedať, že v Starej Pazove základná škola Hrdinu Janka Čmelíka má výnimočný káder profesorov, ktorí sú naozaj venovaní svojej práci, aj deťom a tiež je veľmi dobre aj vybavená. Počas školenia Národnostná rada sa snaží podporiť aj prvákov, aj druhákov a tak radom až po 8. triedu. Piatákom tiež kúpime vždy nejaké darčeky, školské pomôcky, osmákom taktiež, taktiež aj stredoškolákom. Hovorím, najviac sme sa venovali v tomto periode oblasti vzdelávania. Vieme, že výuka beží online. Národnostná rada naozaj v tom zobrala veľkú účasť, lebo sme od strany ministerstva školstva poverení, že tento proces máme viesť my a že ho máme na starosti. O tom som hovorila, že to nebolo ľahko, keď sme v Lani začali s tým. No môžem vám povedať, že už teraz máme dobrú skúsenosť, že je dosť škôl zapojených, dosť prednášateľov a všetky tie náhraté hodiny sa nachádzajú na našom portáli, na portáli Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Potom sme sa snažili aj uľahčiť tým učiteľom a aj odmeniť ich za ich prácu. A zorganizovali sme jedno také stretnutie, menšie síce, lebo viete, nemôžeme všetkých učiteľov odrazu pozvať a predstaviteľov škôl, takže sme to robili na dvakrát, na trikrát, aby sme dodržiavali všetky tieto opatrenia, ktoré štát predpisuje. A sme ich odmenili školy a učiteľov laptopom, grafickou tabuľou, webkamerami, ktoré im pomôžu pri nahrávaní tých hodín. A samým týmto bude veľká pomoc aj pre našich žiakov od 1. po 8. ročník. A keď pr... ide o stredoškolákov, ty ich tiež podporujete. Pravda, že od samého zápisu vlastne Národnostná rada v svojom rozpočte každý výbor vyčlenil po 200 tisíc dinárov a to sa rozdelí na začiatku školského roka na všetkých žiakov, ktorí sa zapíšu do slovenských stredných škôl, ktoré máme v Barskom Petrovci, v Kovačici a v Novom sade. Takže je aj to taká motivácia, nie je to jediný dôvod, prečo sa zapísať do strednej školy so slovenským vyučovacím jazykom, ale aj na ten spôsob sa snažíme ich motivovať. znamená, keď máme na to šancu, prečo to nevyužiť. Chcela som povedať, že sme nedávno mali aj takú aktivitu, kde sme chceli odmeniť učiteľov, ktorí prednášajú na viacerých školách slovenský jazyk s elementami národnej kultúry. Im sa dostali tablety, za ktoré prostriedky vyčlenila Národnostná rada, ale aj Úrad pre Slovákov žijúcich zahraničí. Tiež sme to spravili tak, že tu bola jedna skupinka od 10 prednášateľov. Sú to učiteľia, ktorí vyučujú na mnohých školách. E, novinka je znamená aj na základných, aj preškolských ustanovizniach aj na stredných školách. Novinka je, že máme slovenský jazyk s elementami národnej kultúry, aj v Zrenjanine v strednej škole. Snažili sme sa s tými profesormi, lebo viete, to nie uhrádza ministerstvo, ale národnostná rada. Nie sú to veľké finančné prostriedky, ale predsa sa snažíme podporiť tých našich učiteľov, takže sme s nimi podpísali zmluvu, aby aj naďalej uh, vyučovali po slovensky na tých stredných školách. Hovorím, hlavne sme sa fokus, dali fokus na vzdelávania. Áno, teda na, na vzdelávania, čo neznamená, že sme zanedbali druhé oblasti. Tiež sa vyskytol taký problém, práve teraz je vypísaný súbeh pre stipendie, pre našich žiakov, ktorí sa rozhodnú študovať na Slovensku. Súbeh trvá do 30. mája. Chcem zdôrazniť, že každý sa môže uchádzať elektronicky sa podávajú všetky potrebné dokumenty na náš sajt. Pravda, to komisia si potom prezrie, potom sa to posúva do Slovenska a oni dajú konečné rozhodnutie. Znamená, ak sa niekto rozhodne študovať na Slovensku, tiež môže získať určité si prostriedky, čiže štipendia. A ohľadom toho, keďže potrebujú alebo chcú, majú žiadosť študovať na Slovensku, potrebné sú pravda určité si dokumenty, čiže osvedčenia. ktoré bolo v poslednom čase trošku problematické dostať, lebo slovenský štát sa rozhodol, že požiadava niektoré dokumenty, ktoré v našom štáte neni možné získať, lebo ministerstvo a aby sa určité si dokumenty z matri matričných kníh e, dali, alebo dal výpis. tom bola maximálne zapojená Národnostná rada. Najviac sa na tom podielal Zlatko Šimák, podpredseda Národnostnej rady, ktorý je aj lokálny ombudsman v Kovačickej obce. A dohodnuté je, že slovenský štát nebude požiadavať tie dokumenty, ktoré sa nemohli dostať v našom štáte. Takže sa ten proces uľahčí. No, o nedlho budeme mať aj stretnutie práve s predsedom Úradu pre Slovákov žijúcich zahraničí, tak verím, že si dáme debatu práve o tomto a že by nám znamenalo, aby ten proces dostávania osvedčenia zahraničného slováka uľahčili, čo by znamenalo aj nám. I keď by nás tešilo, aby sa naši študenti rozhodli zostať tu v Srbsku, lebo my sa stretávame s tým, že obyčajne mladí ľudia, keď odindú do Európy, do Slovenska, málo kedy sa z nich, nie, málo kto z nich sa vráti tu k nám. Ale a, snažíme sa podporiť aj študentov, ktorí zostanú tu v Srbsku. Znamená, štipendujeme, aj teraz štipendujeme desiatich študentov, ktorí na mesačnej úrovni dostávajú po 5000 dinárov. Tiež bude rozpísaný súbeh, ako to býva, obvykle každý rok predtým, ako sa začne štúdijný rok keď už hovoríme o financiách, tak bolo to presne 18. marca v pokrajinskej vláde v Novom Sade. Predsedom Národnostných rád boli odovzdané teda finančné prostriedky na realizáciu celoročných aktivít toho stretnutia, čiže udelenia tých prostriedkov zúčastnili ste sa aj vy už uh, roky trvá to, že pokrajinská vláda, vlastne sekretariát pre vzdelávanie predpisia národnostnej menšiny, financuje aktivity národnostných rád, ktoré sídlia pravda, na území Vojvodine. Takže sa aj nám dostali tie zmluvy a z pokrajinského rozpočtu pre prácu Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny je vyčlenené skoro 6 miliónov dinárov, čo je významná suma pre naše aktivity. Máme výhodu v tom, za rozdiel od druhých národnostných rád, že máme dva, dva zdroje financovania a je to republika a pokrajina, čo niektoré národnostné rady nemajú. I keď ten rozpočet nie je veľký, žiaľ je on istý 10 rokov, Pravda, že sme sa snažili rozprávať sa aj s premiérkou, lebo sme teraz nedávno mali stretnutie republikovej koordinácii národnostných rád, kde sme všetci spoločne vyšli so spoločným stavom, že by bolo dobre, keď by sa ten rozpočet trošku navýšil, lebo je istý už asi 10 rokov. A zvlášť v minulom roku, kde sme mali specifické aktivity, keď ide o online vzdelávanie. Práve online sa konalo aj toto, toto zasadnutie koordinácie národnostných menšín. Témou zasadnutia bol vlastne aktuálny súpis obyvateľstva v našom štáte. Ale keďže ste už sa stretli online, keď ste už mali možnosť hovoriť o aktuálnych problémoch, je niečo také zvláštne, čo by sme mohli považovať za spoločný problém všetkých národnostných rád, okrem tých financií? No, financie sú hádam na prvom <laughs> mieste. Uh, mnohé aktivity sa môžu zorganizovať aj bez financií, ale musíme byť vedomi, že keď nie je to na dostač finančných prostriedkov, tak to potom dosť ťažko ide. Dobre, že, že koordinácia sa uh, často stretáva, asi na mesačnej úrovni raz alebo dvakrát, kde pravda prerokujeme všetky problémy, ktoré národnostné rady majú. Hlavne sú to problémy, pre všetkých isté sú niektoré rôzne niansy. No, my sme jedna, môžem povedať, z najorganizovanejších národnostných rád. Aj počtové sme dosť. My by sme chceli, pravda, aby nás bolo viac, ale zatiaľ nás je, hádam, po poslednom súpise 52 tisíc. Maďarov je trošku viac od nás, ktorí sú pravda, aj majú možnosť sa lepšie zorganizovať. My môžeme povedať, že s tou organizáciou so školami nemáme problémy, aj sme sebastačná menšina. Pravda, jeden z bodov, o ktorom sme rokovali, je aj aktuálny súpis, ktorý nás čaká, kde Národnostné rady majú zobrať aktívnu účasť s Ministerstvom pre ľudské a menšinové práva a tiež aj závodom pre štatistiku. No, dostala sa nám informácia, že sa ten súpis odročí za október bežného roku, no na poslednej koordinácii republikovej máme informáciu, že súpis kvôli epidemiologickej situácii bude uskutočnený v roku 2022, september, október. Ten súpis občanov je veľmi dôležitý pre nás, aby sme dokonca videli, koľko nás je tu. A ten počet, na základe toho počtu závisí aj to, ako bude fungovať pravda aj Národnostná na rada máme dosť času, aby sme sa prichystali a aby sme vplývali na všetkých občanov, ktorí sa vyjadrujú ako Slováci. Pravda, že aby sa tak aj zapísali. Chcem povedať, že koordinácia veľmi dobre spolupracuje. Vystupujeme všetci jednotne a aj hlavne konsenzusom prinášame aj všetky rozhodnutia. A keď hovoríme už o slovenskej národnostnej menšine, čiže o Národnostnej rade slovenskej menšiny, vy veľmi dobre spolupracujete s Úradom pre Slovákov, žijúcich v zahraničí. Uh, mohli by sme už teraz povedať, že o čom ste vy to rokovali s predsedom a kedy môžeme očakávať túto, môžem povedať, vzácnú návštevu? No chcem povedať, že sme povďační, pravda, že Slovenskému štátu a úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorý každý rok vyčlenuje určité si prostriedky pre aktivity, ktoré majú tu dolnozemskí Slováci. Veľmi aktuálna téma už rok pretrváva je výstavba slovenského strediska na ktoré by sme mali získať peniaze od slovenského štátu. Sú to peniaze, ja som o tom už hovorila, z toho dlhu ešte Jugoslávia voči Československému štátu. Tak sa slovenský štát rozhodol jednu časť tých peniazí, keďže Srbsko vrátilo ten svoj diel finančných prostriedkov, rozhodlo práve dať sem do Srbska, do Vojvodiny, kde žijú Slováci. My sme si vytipovali ako najväčší problém to, že všetky naše ustanovizne, ktoré sa so nachádzajú v Novom Sade, od Národnostnej rade z Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Hlas ľudu nemajú svoje priestory ani svoje miestnosti, sú v podnajme. Ústav má napríklad problém, že je v budove, ktorá je reštitúciou vrátená majiteľovi. Viete si predstaviť, ako ten majiteľ sa správa. Každý mesiac má veľké požiadavky, keď ide o nájomné. Tak sme si vytýčili, že jedna budova, ktorá by, v ktorej by sídlili tieto všetky inštitúcie, by bola veľmi významná pre všetkých nás, Slovákov žijúcich tu. O tom sa hovorí už rok. No na nešťastie vláni na Slovensku boli voľby. Ten proces to odročilo, podpisovania tej zmluvy. Potom sa stala nešťastná korona. Ja sa nazdám, že sme sa teraz už dopracovali skoro do konca a že podpíšeme následovný týždeň zmluvu s Úradom pre Slovákov žijúcich zahraničí. Môžem povedať, že máme nahlásenú návštevu samého predsedu s delegáciou, ktorí by prišli sem do Nového sadu, navštívili, znamená Slovákov, navštívili najväčšie strediska, kde žijú Slováci, je to Barsky Petrovec, Stará Pázová Kovačica a samozrejme aj Nový sad. E, trvali rokovania aj s cirkevným zborom Nový sad, lebo sme sa rozhodli, že tú budovu, čiže to slovenské stredisko alebo slovenský centrum postavíme, ja hovorím v tzv. slovenskej štvrti v Karadžordevej ulici, kde sa nachádza slovenský kostol, kde sa nachádza biskupský úrad a e, starý úrad, kde je teraz šafárik, všetkým je to známe ako šafárik, na tom mieste by sa budovala, znamená starý šafárik by sa zvahľal a na tom mieste by sa budovala, e, postavila, alebo postavilo toto slovenské stredisko. Ja verím, že idúci týždeň budeme úspešní a že sa nám podarí podpísať zmluvu a že už konečne s tým začneme. Viete, bol to dlhý proces uh, dohodnúť sa aj s cirkevným zborom Nový sád, aby nám venovali majetok, Pravda, že sme nechceli nikto z nás, členov Národnostnej rady, ale verím aj verejnosť, aby církev z Nového sádu bola očkodnená tým, že venuje Národnostnej rade majetok. Pravda, že musia za to niečo dostať. Tak sme sa dohodli, že jedno poschodie, vlastne prízemie, bude, bude majiteľom práve Církev, tiež bude tam zabezpečený aj jeden byt pre nich a myslím, že sme konečne dosiahli aj dohodu, aj tie majetkové problémy s nimi vyriešili. Ešte nám zostáva, aby sme podpísali zmluvu a naozaj aby sme sa dali do toho a začali konečne pracovať na tom a verím, že za rok 2 sa nám podarí postaviť slovenské stredisko, ktoré bude zastrešovať všetky naše patričné inštitúcie, kde bude Národnostná rada sídliť, Ústav pre kultúru, Hlas ľudu. Pravda, že MOMS, miestny odbor Matice Slovenskej v Novom Sade, ktorý má tam miestnosti v šafáriku, šafáriku, Šafárik, Církev. Takže naozaj to bude taká jedna slovenská štvrť v samom centre Nového Sada. Teda iba krvočik do toho podpisovania zmluvy a potom už ešte dosť krokov, ale verím, že keď sa už na ten prvý, keď sa prvý krok urobí, že potom tie ďalšie idú nejako ľahšie. Vy ste v koncu týždňa mali aj schôdzu Národnostnej rady. Znovu kvôli tejto korone konalo sa... Elektronicky, elektronicky, No predtým, ako porozprávam o tejto schôdzi, chcem povedať, že Národnostná rada sa snažila svojho, zo svojho rozpočtu tiež podporiť mnohé aktivity našich mnohých združení. Takže bola rozpísaná výzva z výboru pre úradné používanie jazyka a písma, kde konkurovali mnohé združenia, miestne odbory Matici Slovenskej pre aktivity, ktoré plánujú a bežnú činnosť, ktoré plánujú tohoto roku. Tiež rozpísaná výzva bola aj z výboru pre vzdelávanie, kde mohli základné školy, stredné školy požiadavať určité si prostriedky pre svoje vybavenia. Hovorím, nie sú to veľké sumy, ale napríklad vyčlenili sme 2 milióny dinárov z výboru pre úradné používanie jazyka a písma a 500 tisíc dinárov z výboru pre vzdelávanie. Takže sa školy mohli uchádzať o prostriedky, aby si zadovážili nejaké školské pomôcky. Včera bežala schôdza Národnostnej rady elektronickou cestou. Je to jediný spôsob, ako ju možno teraz uskutočniť. Dosť členov Národnostnej rady na nešťastie sú COVID pozitívni, takže sa to nemohlo uskutočniť na iný spôsob. Na schodzi sa rokovalo o plánoch a programoch našich inštitúcií, kde sme my alebo zakladatelia, alebo spoluzakladatelia. Je to Vojvodinský muzej e, Slovákov, je to Ústav pre kultúru, Hlas ľudu a Kovačická galéria. Tiež aj určité simienky pre členov školských výborov a tomu podobné. Verím, že nasledovné zasadnutie sa nám podarí uskutočniť nie online, ale tak, ako sme si zvykli. Ale pravda, že aby sa to mohlo uskutočniť, musí byť aj príjemnejšia epidemiologická situácia a pravda, že sa všetci musíme... Musíme sa snažiť, aby do toho prišlo a pridržiavať sa všetkých opatrení, dať sa zaočkovať, lebo tým chránime nielen seba, ale aj svojich príbuzných, aj všetkých okolo nás. Teda schôdza sa uh, uskutočnila priebehu minulého týždňa a ona je iba jednou z tých početných aktivít a vlastne uh, činnosti vôbec národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Keď chcete niečo, niečo doložiť, nech sa páči, keď nie, tak si Hovorim, pozrieme, na rih... ako je to v škole. Narýchlo som si pripísala všetky aktivity, ale vy ste mi pripomenuli aj tie, ktoré som si ja... Uh, nepripísala. No chcem povedať, že sa hodiny aj naďalej uh, nahrávajú. O podpisovaní zmluv som vám povedala. Tiež uh, teraz hneď bude bežať zásad, um, závodenie zo slovenského jazyka pre žiakov 8. triedy základných škôl a 3. a 4. triedy uh, stredných škôl. Recitačné súťaže tiež uh, boli teraz nedávno. Aj to bolo online. Znamená, snažíme sa a vynachádzame sa tak, ako nám vlastne situácia nakladá a dovoluje. Teda schôd koncom minulého týždňa a prípravy na nasledovný, keď očakávate vzátnu návštevu. Teda predseda úradu pre Slovákov žijúcich zahraničí Milan Jan Pilip navštívi aj starú pazovu. 17. čiže v piatok, 17. apríla je tiež plánovaná návšteva predsedu úradu pre Slovákov žijúcich zahraničí. Na pláne je návšteva základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, ústredného cirkevného archívu a Slovenského kultúrno-umeleckého spolku. Teší nás, že bude našim hosťom, že bude vidieť, ako Slováci žijú tu, ako tu beží ten kultúrny život, koľko je to možné, pravda, že aj vzdelávanie po slovensky a tiež sa mu zavďačíme aj za určité si prostriedky, ktoré sme získali tieto všetky organizácie cez projekty. Ďakujem ešte raz za účasť v relácii. Teda bola to Libuška Lakatošová, predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. A my si teraz pozrieme, ako to bolo v základnej škole hrdinu Janka Čmevika v starej Pazove, kde koncom minulého týždňa, presnejšie v piatok a v sobotu, žiaci museli prísť do školy, žiaci 8. ročníka, aby si overili svoje vedomosti v rámci skúšobného záverečného testu. U osmáci v Srbsku písali v piatok a v sobotu skúšobné záverečné testy z matematiky, materinského jazyka a kombinovaný test. Tieto skúšky sa mohli konať v skupinách po maximálne 15 žiakov. Na každý test mali k dispozícii 120 minút, ale mnohým ani toľko času nebolo potrebné. Pripravovala som sa doma i na pripravných hodinách. Bolo ťažko, ale urobila som to, čo som vedela a trudila som sa čo viac urobiť. Mala si trému? Pamala mala som trochu. A keď ide o samotné opatrenia, prípravu sem, dezinfekcia, rúško, všetko bolo tak, ako treba? Áno, rúško aj dezinfekcia pri vchodu do školy. Kto lepšie vie matematiku, chlapci alebo dievčatá? Pa myslím si, že chlapci. To znamená čo? Ako si ti urobil test? Pa dosť bol ťažký test, ale som ho urobil, urobil som všetky príklady. Myslím, že bude dobrý. Teda, na 90% správnych riešení? Tak. Usilovní žiaci skončili testy. Bolo ľahko či ťažko, povedz mi? Pa ťažko bolo. Čo bolo najťažšie? Pá najťažšie bolo to, keď sme mali kresliť a jobot vyrátať. Tak matematika je veľký problém žiakov vždy. Pa áno. A koľko ste sa pripravili? Pa dosť dlho sme sa pripravili a ešte nastavíme, aby sme tie záverečné skúšky urobili čo najlepšie. A aké výsledky očakávaš z testov? solidný rezultat. Že som dobre urobil aj možno budú ujaké chyby, čo si myslím doučiť. To každý má. Do júna je ešte dosť času, teda aby ste si overili svoje vedomosti, ale aj naučili sa niečo nové ešte. jún chytro príde, tak myslíme sa po učiť aj bude dobre. Same výsledky budeme vedieť behom idúceho týždňa, keď predmetní učiteľia podľa procedúre, ako sme dostali, keď predmetní učiteľi prezrú tie same testy, aj v tej chvíli budeme mať informáciu o, o tom, e, ako žiaci vypracovali tieto skúšobné testy. Znamená, budeme vedieť, znamená aj, e, aká im je úroveň zdovaného učiva, budeme vedieť, aký majú priemerný počet bodov, všetci žiaci, znamená z každého testu, aj zo so všetkých testov na úrovni celej školy, aj to je to. Koľký vosmáci skladali skúšobný test a či sú aj niektorí žiaci v izolácii, čo s nimi? Máme 29 žiakov 8. ročníka, ktorí E, majú právo skladať záverečné skúšky, e, čo sa ti, e, od tých 29 deviacich skladalo, vlastne vypracovali dvadsiati aj 6 žiaci tieto tri testy. E, traja žiaci z dôvodov, že sú v izolácii, tieto testy e, teraz v tomto termíne nevypracovali a ako bude, čo bude vlastne s nimi, presne odpovede sme nedostali ani včera na zasadnutí s predstaviteľmi školskej správy, vlastne ministerstva, kde nám otvorene povedali, že nemajú odpovede, ale ani je to nie dôležité. Počas minulých rokov žiaci, ktorí nepristúpili vypracovaniu skúšobných testov, mali možnosť nijakom nahra, nahrazujúcom termíne tie testy vypracovať, aby aj oni si overili, vlastne zistili, e, aká im je urovenzovaného učiva. Oficijalne zaverečne skuški, ktorý mi žijak ukončí vzdělávanie v základnej škole, sa budú ukonať 23., 24. a 25. júna. Dovtedy v základných školách súbežne prebieha zápis a testovanie budúcich prváčikov. Tajomnička a psihologička školy robia ten plán, určujú termíny, sami rodičia sa cez link, cez webovú stránku a aplikáciu e-úprave môžu prihlasovať. aby aj určovať si termíny, alebo tu urobi škola v ich mene, znamená to ide nejakou svojou cestou, podobne ako je to bolo aj v Lani, a myslím si, že je to v poriadku. Národnostná rada apeluje na rodičov, najmä zo slovenských rodín, aby sa deti zapísali do slovenských tried. Budú tie v tomto školskom roku, to, čiže od následovného školského roka, budú prváčikovia v slovenských triedach? Budú prváčikovia v slovenských triedach. Aj Národnostná rada aj škola, ale aj mať sa Slovenska v Srbsku permanentne apelujú na žiakov, eh, aby si zapisovali čistých eh, slovenských rodín, či z rodin, či aby si deti zapisovali do slovenskej školy, do slovenských vlastne tried. Eh, Myslím si, že nám počet zapísaných žiakov v, v budúcom školskom roku bude na úromni tohto ročného. To znamená 22 a do 25 žiaci. Veľkonočné vajíčka, koláče, muzika, mládež a hrnčeky plné studenej vody. To je obraz, ktorý sme mohli vidieť vo viacerých rodinách aj tu u nás v Starej Pazove počas veľkonočného pondelka. Obliať svoje kamarátky a spolužiačky sa vybrali starší mládenci. No tradíciu chcú zachovať tiež mladší chlapci a všetci spolu vo veselej nálade sa nakoniec stretli v rodine Fitošovej, kam sa vybrala aj naša kamera. Oblievačka, polievačka či kúpačka. Tento zvyk počas sviatkov Veľkej noci nesmie chýbať. Dokonca v niektorých krajoch je tradičná aj šibačka s prúteným korbáčom. Podľa starých obyčajov na veľkonočný pondelok sa chlapci vyberú s plnými fľašami či vedrami za slobodnými dievčatami, aby ich oliali vodou, aby boli po celý rok zdravé, krásne a svieže, ako tá čerstvá studená voda. V Starej pazove dievčatá z pondelok nespia, ale chystajú všetko potrebné. Na veľkonočný pondelok ja a moje kamarátky sme čakali oblievarov, preto sme telko unavené. A čo to znamená, že ste čakali oblievaru? To normálne v noci, keď je tma, prišli k vám a čo sa dialo? A, pa voľa, kedy sa dievky schovávali, oni ich hľadali a potom e, ich vyniesli von a ich obliali z vodou a tancovali a potom zišli chlapci dnu a aj jedli, pili, hudli, tancovali. To bolo kedysi? Či to tak vyzeralo aj cez túto veľkú noc? Pa, to bolo kedysi. My sme všetko tak robili isto aj teraz, lenže sme sa neschovávali. A keď ťa oliali, čo všetko si mala mokré? Nebola ti potom zima? Musela si sa viackrát prezlíkať? Ako to prešlo? Um, boli mi mokré vlasy, boli mi mokré štrínfle a musela som sa aj previziesť a to sa stalo už párkrát, tak nikdy som nebola suchá. A potom ako sa cítiš? Si možno nahnevaná, alebo proste to je taká tradícia, tak to príjmeš si rada? Nie som nahnevaná, lebo mne sa to páči, že tak sa zachová naša tradícia a potom mi nie je krivo, keď nás oblejú. Celú noc sme čakali oblievárov, lebo nám oblievári povedali, že prídu o 5, tak po 6 a prišli do kraja o 8. Ale my sme všetko mali schystané, aj koláče, aj všetko tak pekne bolo prichysané. Ako si sa cítila, keď si ich videla vo dverách? <laughs> veľmi pekne, lebo prišli aj s muzikou, aj potom my sme boli tu Luka, aj oni prišli pre nás, a aj potom nás objali aj sme tancovali, a potom sme mi povedali na Zindu tanúka, na vidia, čo sme im pripravili. Koľky ste asi prišli a ako si sa ty cítil, keď si vedel, že sa chystá také, taká akcia? No bola nás tu niekde 9.10 a môžem povedať, že sme sa dosť dlho schysali na toto a že nás po uvaní nebolo a malo nás byť dosť viac, takže nebolo nás, ako čo sme vyplanovali. A môžem sa ťa opýtať, koľko máš rokov a chodívaš častejšie po viacere roky takto olívať? Aj ty si mladý chlapec, čo ťa zaujíma? Prečo to robíš, také tie staré tradície? Ja mám 16 rokov a chodím od predspročného roka. A páčia ja sa mi tie naše pazovské tradície a voľo by to zdržať naše staré pazove, aby mladší chlapci a, a dievčence videli, ako to voľa, kedy robili naše mamiky dodovia. Takže chcem, aby to zostalo tu u nás. Čakali sme, nemohli sme spať, keľko sme čakali o A ty ti si tiež čakala? No. Voda nebola studená, aj to mi poľali vlasy už vás oblievali niekedy? Či to bolo prvýkrát, ako si sa ty cítila? Toto bolo prvý raz, ale cítila som sa baš pekne. A nie je ti teraz zima, keď máš mokré vlasy? Nie. V Starej Pazove môžeme byť hrdí na zachovávanie tradícií, ktoré si na tomto území Slováci pestujú už vyše 250 rokov a odovzdávajú sa z generácie na generáciu. Na dodržiavanie starých obyčají dba aj rodina Fitošova. My všetko, od paničkov, všetko vypoštujeme po pravile. Znači aj Veľký piatok, Bielú sobotu, Zelený štvrtok, všetko ja to deti učím, čo ako ide každý deň, čo sa každý deň robí, tak oni nahrávali ten video. Čo sa každý deň robilo, tak oni nahrávali, sami sebe schystávali, ako čo načím. A keď máte u seba doma toľko oblievárov, čo všetko je na stole, čo ste pripravili? A pa máme kolače, všelijaké. máme baklavu, miniony máme od sladkého. Dželčence robili pice, čevapi máme, vajcia, čo najhlavnejšie. A kto u vás farbí vajce a aj akú techniku používate? Ja s cerov robíme vajcia, po konie ich kladieme len do nálepkov, zato že mi je vajce keď sa so oblieje i je zabrljanmo. A keď sa do farbe kladie, viete, ako je, ono chytí tak to mi je hygienické cístvo, aj pekné sú to nálepky. Mada sme aj farbili, aby bola ako tradícia, že sme farbili, tak máme aj farbené. Robili sme ich aj na prírodný spôsob, robili sme ich aj voľakto, čo sme našli na internete, aj všeli ako. Ešte ma zaujíma, teraz ste nám porozprávali o tradíciách a keď ste vy boli ešte mladé, slobodné dievča, boli tie tradície rovnaké alebo je tam nejaký rozdiel? Nie, nie rozdiel. To čo mňa moji rodičia učili, to všetko ja som preniesla na moje deti. Čo sa týka mňa, nie je to nejaký rozdiel. Ja keď som bola malá, isto to tak chystali, aj varili, aj spremali. Isto sa spremali kolačiky, farbila som aj ja s mamou vajcia. Všetko je isto. A viete možno, koľko má najmladší oblievar rokov, aj taký maličký, čo dostanú za odmenu? Najmladší oblievar má 7 mesiaci. Tútoká je... a dostávajú e, vajíčka za odmenu. Chlapci teda na Veľkonočný pondelok na znak zdravia, krásy a plodnosti pooblievali dievčatá a podľa zvykov v niektorých krajoch v útorok sa situácia obrátila a dievčatá so smiechom oblievali chlapcov. Športovať znamená zdravo žiť, znamená cvičiť, trénovať, často sa niečoho zrieknúť v prospech úspechu a dobrých výsledkov. Športovať znamená aj uvoľniť sa, venovať čas iba sebe, vypnúť sa z každodenného stresu, stretnúť nových ľudí s rovnakými záľubami. A ako je to, keď spoločne na tréningy chodia a spolu zápasia otec a syn? To sú otázky, ktoré som ja medzi inými položila Vladovi a Olegovi Turčanovcom zo Starej pazovy. Vlado Turčan zo Starej Pazovy začal stolný tenis hrávať pred 40 rokmi. Spomína si, že tento šport nadobudol na popularite v roku 1981. Vtedy prebiehali v Novom sade svetové majstrovstvá. Žiaci začali hrávať stolný tenis najprv v škole, kde sa zrodila jeho záľuba k ktorá trvá dodnes. Bol jeden stol voľaky mali v učebni a sme to bolo sa tiskania, za, kto príde na hrať, ale potom, keď sa osnoval klub, potom sme mali voľaké podmienky lepšie v tam v chále už, keď bola chala táto parku. A aj túto miestnosť sme dostali pred 20 rokmi, Takže tu isto veľa, veľa chodíme. Tuto, tu sme skoro každý deň. Tuto, takže robíme, keľko môžeme. Postupne sa čoraz viac hrávalo a v roku 1984 bol založený klub v Starej Pazove. Pravidelné tréningy potom nasledovali súťaže najprv v rámci školského športu, v starších a v kategórii dospelých. V ťažko si aj spomenúť na všetky. V školskom tomto súťažení isto sme mali úspechy voľaké tedy a potom, keď sa osnoval klub, isto som hral za ekipu, túto našu. tedy bol mne trener Ušiak Milan, myslím, na ho spomeniem ako prvýho trénera, ktorý mi, myslím, veľa ukiazal aj pomohol a tak to všetko pokračovalo. Mám medale aj ako v single a mám aj v duble s bojima veľkými <clears throat> priateľami, s Pavelom Turanom z Bačke o Petrovcu, aj s Draganom Danguzovim z S njima som jedna bola v Novom Sadzi, a druga vola v Kačareve, to isto boli voljaki veteranske turniri, s kjerima som, s njima som obsadil tie medalje, a i to mi je tak milo, že mi veľký priateľ a že sme to dovena urobili. Otcovými stopami sa vydal aj vladovo starší syn Oleg, lebo sa vraj na stolnotenisovú loptičku pozeral už od malička. Začiatky boli také, že som chodeval pozerať Ďocka na tréninge, ako hráva, zápasy, ako hrávajú. A tu sa asi tá láska zrodila, tak som aj ja chcel začať hrať. Tak samozrejme, z počiatku ma aj Ďocko vodil na tréninge a normálne on mi je najviacej vzorom. Tak. Čo to znamená? Koľko rokov už hrávaš stolný tenis? No, začal som asi pred desiatimi rokmi. To boli také ešte začiatky, kde boli také pomalé tréningy, môžem povedať. A potom sa to trochu e, intenzita e, zväčšovala a potom som začal aj hrávať aj, aj zápasia. Na turnájach tu máme kategórie, kde máme napríklad kadetov, juniorov a potom aj seniorov a také. A keď ide o líge, tam vlastne nemáme, nejaké kategórie, tak ja sa vlastne zúčastňujem s dospelými. Aj s tvojim otcom? Áno, my teraz hrávame v istom tým. Spomenieš si možno ty na niektoré turnaje, na ktorých si bol, vyťazil, lebo vieš, že veľa máš odmien. Áno, predovšetkým na tých školských. Uh, tu som v strednej škole vo všetkých štyroch rokoch bol na republikových súťažiach a vlastne som sa uh, prešiel som akože grupu a bol som akože v top 16. Veľmi mi je milo, že hrávame dovena a aj, aj teraz hráme veľa zápasov v Dúble a máme veľa úspechu baš. Ja aj vo v Dublje, máme baš dosť. Víčazov. My si pozrieme, ako vy to hrávate, keď ste na dvoch stranách, ako súperi, ale aj v tom dúble, keď sa hráva, teda je dobré mať syna vedľa seba, mu veríš, alebo on tebe. Treba, si, treba by si hráči dôverovali, ja si myslím, v takých situáciách. Aj, za, za to aj už, už sme sa zvykli jeden na druhého, aj vieme, kto čo kedy odohrá, aj za to aj tak, také máme úspechy dobré v dúble. Dúble najviac si hrávame, spolu, vlastne keď hrajú dvaja proti druhých dvoch a máme tu aj dosť úspechu. Máme jednu medailu, ja ju mám v dúble, B, Tontoka. ka, isto bol voľaký turnaj, tak myslím, veteránsky, a ja ju mám sme obsadili prvé miesto, baš tam, takže to je isto dobrá pamiatka za nás. Spoločné záujmy zbližujú. Súhlasia otec a syn Turčanovci, hoci má to niekedy aj zlú stranu, lebo otec tréner môže byť prísnejší od obyčajného trénera. Hoci však trénoval aj s ostatnými, Oleg hovorí, že otec je sa vzorom. A aj tá zlá strana, keď niekedy uh, nie je to vlastne ako jeden tréner, ale je on aj ocko, tak môže mi povedať <laughs> aj všetko iné, čo možno by tréner nepovedal ale samozrejme to sú všetky obi dve strany, ktoré musia byť. Trénujem aj s druhými členmi, ktoré, ktorí tu hrávajú, a s ním som najviac hrával ešte od počiatku, ako som povedal, a vlastne on ma najlepšie pozná od nich všetkých. Všeobecne všetko je to veľmi pekné, keď ideme na cestu aj obychádzame celú Vojvodinu sme my obišli už aj Chorgož, aj Sentu, aj všetky, všetky tieto väčšie miesta, kde sa hrá tónny tenis, každý sme boli, Aj máme tam všade priateľov, takže pekne je to. E, máte možno nejaký tajný znak, nejaké svoje tajomstvá, ako si pošepnete niečo ako proti súperovi. Či to nebudeme teraz odhaľovať? A to nesmieme ne takto povedať. <laughs> Mame, mame voljake svoje znaki, ali dobro, to, to je individualno, što to nije, nije misli sa ukezuva iz ništa. Dobro, ja mi povedz zavirom, vidim, že maže mlačijeho toho dostanete sem, či nije? Pa, njema volju za teraz, budeme vidjeti pozdjejiši, za teraz jema volju. Nie. Sa stane, že sa niekomu niekedy nechce ísť na tréning, potom ten druhý povie, poďme predsa, alebo či podporujete v tom smysle jeden druhého, alebo ak niekto povie, že nechce ísť, tak potom aj ty zostaneš, alebo ten druhý zostane doma. Je to no, tu aj druhý, tí hráči naši, čo sa v klube, dochádzajú riadne a nie, niekedy sa nám nedá, alebo sme aj výstáty, alebo máme nejaké záväzky druhé, nebo nie, nemôžeme, nie sme my profesionáli, ale ideme dosť riadne, myslím. Radujeme sa tomu. Stolný tenis, hovorovo ping-pong, patrí medzi najrýchlejšie športové hry na svete. Učí mať rýchly odhad hernej situácie a jej okamžité riešenie najvhodnejším herným spôsobom. Najdôležitejšie je mať dobrý pohyb, myslím sa, ako by som povedal, sa na loptu. Takže to je najdôležitejšie. Lebo ak si nie richtovaní na dobrý počah, takže nemôže byť ani potom pojem dobrý. Aj to je celá táto... Teda podstata vlastne, alebo a, a vrátim sa skôr, než mi vysvetlíš vlastne, ako to funguje s tými lopčičkami a čo všetko potrebujete, aby ste stolný tenis hrali. Či si spomenieš súťaže, či sa cestovalo niekedy aj mimo krajiny a nejaký tvoj najvzácnejší diplom. Je ich veľa najprv by povedz? Pa to dość, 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 myslím, je to dosť, dosť, myslím, môžeme to ukázať. Je to, ale to je viac ako tieto veteránske turníry, to sa organizujú bečej, Šapci, tento Novom Sáde, aj týchto okolných uľakých strediskách. Aj tam sa potom po kategóriách sa tento e, súťažíme. Je to absolútna kategória, potom oljak, od 35 do 50 rokov, pa je to aj od 50 do 60, aj, aj, od 60, 60 je to všetky šet, šet, kategórie. Čo je to pekné v tomto športe? No, je to jeden z najrychlejších sportov, športov a vlastne aj technicky najťažších športov, tak sú tu rôzne elementy, ktoré treba ovládať a vo všetkom tom je tá jeho čar. Medzi potrebné vybavenie v tomto športe patrí stôl, siečka, guľatá loptička, úplne dutá, biela alebo oranžová a raketa, ktorá môže mať rôzne veľkosti, tvary a hmotnosť. Jej podklad však musí byť pevný. Je to tu všelijaké, aj gumy, aj tu sa Osobite sa kupujú dreva za, za rekety, gumy jesto to aj hrubiny, aj, ako by som povedal, aj za nápad, aj za odbranu, takže to je osobitne od hráča do hráča. To si každý za seba ako myslí. a zvoli, a lop, tieto loptičky sú štandardne teraz, to sa teraz voľa čo premenilo, boli voľa, voľa kedy trocha menšie, pa sa teraz zväčšili, pa boli voľa, voľa kedy tie plastické, teraz sa celuloidne aj tak. Mnohí, ktorí ani netrénujú, keď napríklad e, hrajú niekde u niekoho a sa im to zapáči a potom by aj chceli to skúsiť viac hrať, tak ja by som im mohol odporučiť, aby prišli, aby skúsili to aj tu hrať a možno sa im aj zapáčia надзялей будухцеэнваць. Oleg má 19 rokov. Chcel by aj naďalej hrávať stolný tenis, čo však závisí od záväzkov, ktoré sú pred ním, najmä fakulta, lebo nebyť korony, teraz by bol na Slovensku. A keďže je už doma, tak medzi online prednáškami a skúškami je to času aj pre tréningy a súťaže s otcom v rámci jarnej časti, ktorá trvá do mája. Stolnotenisový klub v Starej Pazove počíta momentálne okolo 25 členov od detí do veteránov a nachádza sa v ulici Jana Sýkoru. Církev je tá, okolo ktorej sa ľudia zoskupovali a ktorá vlastne vždy zoskupovala ľudí. Vďaka nej sa určite zachováva aj národné povedomie Slovákov, žijúcich tu už 250 rokov, v priebehu ktorých sa vystriedalo niekoľko generácií a veľký počet cirkevníkov. Príjemné sledovanie vám želáme aj naďalej, keď nakúkame do cirkevného života v starej Pazove. od prvých momentov, ako sa Slováci pristahovali do Starej Pazovy, zoskupovali sa pri evanielickej cirkvi, ktorá ich držala pokope a bola preveriacich oporným stĺpom. Za dve a pol storočia sa v cirkvi vystriedalo viacero zvučných a významných mien a jedno z nich určite patrí horlivej veriacej, vedúcej oltárneho krúžku žien Kataríne Forgáčovej. Všetci ju poznajú, znamená nie len v našom zbore, ale kamkoľvek sa odinde, všetci vedia, kto je teta Katka Forgáčova, už decéniami, ďaká Bohu. Ma teší, že v našom cirkevnom zbore vlastne ona ten svoj talent, tie svoje dary, ktoré mala ešte tam 70. rokov a ďalej, sem bližšie využila a, a šinrila, ako by sme dnes povedali, šerovala tú svoju lásku a ten svoj dar aj s druhými osobami. Myslím, že je to dôležité a motivujúce tiež aj pre druhé mladšie možno osoby, aby sme sa nehambili, ak máme nejaký talent, ale aby sme ho šírili ďalej a proste aj v našom zbore pôsobili na ten spôsob. Katarína je jedna z riedka ľudí, ktorí naozaj boli obdarovaní Pánom Bohom rôznymi darmi a ktoré, ktorá tie dary, ako to Biblii píše, že nezakopala tie talenty do zeme, ale ich dala na používanie pre všeobecné dobro. Tak ako vedúca altárneho krúžku, ako horlivá cirkevníčka, ako misionárka, proste je, je, jednou pozitívnou osobnosťou a tiež by Pán Boh dal, aby sme viacero mali takýchto v cirkevnom zbore. Každá mama sa snaží deťaču preniesť to najlepšie zo seba, čo má. A keď je k tomu ešte veriaca, tak to je dvojnásobný pozitívny pocit. Moja mama má ma celý život viedla k viere, i keď som k viere dospela ako dospela osoba, za čo som jej veľmi povďačná. Strašne som proste dojatá, keď počúvam jej výklady, jej slova. U nej na stole sú iba knihy, odporúča mi často, čo mám si ja prečítať, alebo niektorú pesničku, ktorú si často prespevuje aj sama. No, prosím pána Boha, aby bola čím dlhšie medzi nami, lebo ešte sa mám hodne toho nej učiť. Starej Pazové oltárny krúžok žien existuje už 47 rokov a takmer polovicu z toho je jeho vedúcou pani Katka. Okrem práce v krúžku ju dodnes často vidieť aj na rôznych cirkevných podujatiach a oslavách a pre každého má dobré slovo či užitočnú radu. Krúžok sa zakladal v 1974 roku a na návrh pani Farárky Elenky Balážovej. A oni boli tedy v druhom stave, tak som bola ako prvá zvolená za vedúcu, ale oni krúžok vodili, lebo my sme ešte neboli do toho upúčení. Aj keď som ja čítať aj to, ale oni vlastne vodili. No, keď im troška detsko odriaslo, ja som to odala na nich. A potom boli oni vedúca. Keď oni odišli na Slovensko, bola vedúca Katarína Uherova, a tá pán ju odvolal, ani, ani tri roky nebola. Potom zvolili mňa. Baž som nemala voľu, ešte som bola plná prácov aj toho. A to sa predsa na čím aj zakladať, aj chodiť, navštevovať nemocných. Ale bolo povedané, že všetky jednohlasne mňa zvolili že do roka a potom budeme vidieť. No tak ten rok ešte nepriešiel a to je 27 rokov, teraz v marci bude, ako som stále vedúca. Veľmo veľa som navštívila nemocných, je to koho aj po dva, tri raz, kto dlhšie býval chorý. A naveky som si našla priliehavý príhovor, aj sme, pravda, spievali so spolu sestrami, kto kedy išiel, kto kedy mohol, kto koho kedy poznával, to tak bolo. No, tejto našej starej pázove už teraz aj nemáme tie sestry, naozaj pán ich povolal, neviem, či je to voľa, ktorá čo bola, keď sa krúžok zakladal, možne teta Erka Jašova. Takže tak, no, a ja som povďačná pánovi, že naozaj ma obdaril zdravým rozumom. Mňa ešte zaujíma tá úloha vaša, ktorú tu máte, na tej úlohe, či je aj niečo ťažké, čo vám, či vám je aj niekedy ťažko, čo je najťažšie a čo vám takú najväčšiu radosť robí. Nimi je niekedy ťažko, lebo som veľmi v tom upúčená, som pri cirkvi od svojej mladí a upoznatá s piesňami, aj dar hlasu bolo. Aj keď teraz zo pár rokov nám ostáva pán kantor, ale skorej to nebývalo. Sme si sami vodili piesne. A veľa raz mi moje sestry povedali, že ako som len vynašla také pekne piesne, také, čo sa menej v kostole spievávajú. No, a som povďačná mojim sestram, mávame my aj slavnosti, kade ak je aj hosti zo strany A ešte som sa nikedy nezahambila, koho koľvek povolám, že načím to alebo to. Na veky sa všetky hotovie, aj ochotnie, aj že sme sa naozaj nezahambili, my stará Pázova, že by to bolo tak, ako sa to teraz dočkáva každomenom zbore. Veľa má sestričkov zo druhých zborov, čo boli u nás a ja potom sa to s nimi aj cez telefón rozpráva. A v minulom roku, keď bola tá korona, vy ste sa nemohli takto stretávať, ale boli ste v nejakom kontakte, možno ste sa aspoň trochu navštevovali alebo si telefonovali? Telefonovali sme a ešte na veky. Veľmi mám také kaďakie príklady, čo potom prečítujem cez telefón a to dobre padnetej, tam dotyčnej chorej. Ďakujem mi, ani mi neverí na ďakúvať. Katarína Forgáčová okrem iného aj rada číta. Jednou z posledných kníh bola 470 stranová kniha Biblické ženy, ktorú prečítala za necelý týždeň. Aj literatúra, aj modlitby či aktívny život v cirkvi ju udržujú v obdivuhodnej kondícii. Želáme jej pevné zdravie a ešte veľa vyplnených plánov, radosti a spokojnosť. Prerveni e s vami a pre vás pravidelne v každú nedeľu aj túto. Samozrejme, že nové obsahy vždy tak na konci chcem povedať. Pripravujeme už teraz o tých rozmýšľame, čo to odvysielame na budúci týždeň. V každom prípade, že odsledujeme návštevu vzácneho hostia, predsedu úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ale aj ostatné aktuality a zaujímavosti v našom prostredí a vôbec v prostredí, v ktorom žijú Slováci, ale aj v prostredí, v ktorom žijeme my v udalostiach budeme hovoriť najmä o tých, ktoré sú teda dôležité aj pre každodenný život. Na koniec tejto relácie zostáva mi iba vám sa zaďakovať, že ste nás sledovali aj dnes a pozvať vás, aby ste znovu boli s nami na budúcu nedeliu o 13. hodine. Dovtedy majte sa pekne a všetko dobré. Dovidenia.